Tento program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Vzťahy medzi novinármi a politikmi sú dlhodobo napäté. Na oboch stranách často chýba vzájomný rešpekt a úcta. O tom, kam sme sa v tomto smere dostali a ako to možno vyriešiť, sa porozprávam s bývalým profesionálnym novinárom, aktuálne aj politikom a poslancom Národnej rady Samuelom Migalom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak vy teda ste boli na tej novinárskej strane, takže viete to nejako zhodnotiť z jednej aj z druhej strany, ale zmenil sa vzťah novinár-politik od obdobia, keď vy ste práve pôsobili ako profesionálny novinár? No, to je dosť široká a komplexná téma. V každom prípade za seba viem povedať, že pre mňa je to jednosmerná letenka alebo jednosmerný lístok. Išiel som na druhú stranu a viem, že už na tú opačnú stranu proste tá cesta nevedie. Na rozdiel možno od niektorých mojich bývalých kolegov, ktorí sa aj potom, ako načrtli do skúseností politiky, sa vrátili potom naspäť. Ale to je vedľajšie. Čo sa týka tých vzťahov politikov a novinárov, no otázka je, do akej miery by mali mať kamarátske vzťahy. Asi sa nedá hovoriť o nejakých kamarátskych vzťahoch, lebo nejaký odstup by tam zachovaný mal byť. V prvom rade by ten vzťah mal byť profesionálny na jednej aj na druhej strane. Čiže ja to vnímam tak, že na jednej strane by mali tí novinári byť kritickí, ale byť vecne kritickí voči politikom. Na druhej strane politici by mali byť zhovievaví voči aj kritickým otázkam, pretože novinári sú tu vlastne na to, aby sledovali to riadenie spoločnosti. Nenadarmo sa hovorí, že sú strážni psi demokracie, čiže to je všetko v poriadku, ale aj toto musí mať nejaké pravidlá. Toto musí mať nejaké pravidlá hry a tak ako pre jednu, tak aj pre druhú stranu. Zmenilo sa teda niečo za ten čas, čo ste v aktívnej politike? Vidíte to možno trošku obšírnejšie z inej strany? Hlavne, čo sa zmenilo, a nie je to len medzi vzťahmi medzi novinármi a politikmi, ale celkovo v spoločnosti sa tá spoločnosť absolútne polarizovala na dva tábory. Ako keby tu neexistovalo niečo, čo je uprostred, ale že proste bude to na jednej alebo na druhej strane. A toto z môjho pohľadu má rovnako presah do politiky a do politického diania a aj do vzťahov medzi novinármi a politikmi. Bohužiaľ, čo je podľa mňa na škodu veci, pretože neprispieva to ani ku stavu potom naspäť spoločnosti a práve naopak ešte ako keby to podporovalo to rozpoltenie spoločnosti, v ktorej sa nachádzame momentálne. Vy keď ste boli novinárom, tak stalo sa, že bol nespokojný nejaký politik s tým, ako ste spracovali reportáž napríklad? Určite veľakrát. Tak ja som bol novinár, ktorý sa snažil čo najobjektívnejšie vyhodnotiť proste situáciu, čo najmenej dávať do reportáží nejaký svoj názor a snažil som sa to robiť, to spravodajstvo objektívne. A tá objektivita sa samozrejme, je to možno, že pre tú druhú stranu je subjektívny pocit a preto aj mne sa stalo veľakrát, že došlo ku konfrontácii medzi mnou a politikom. Ale nestalo sa mi napríklad nikdy, aby mi niektorý z politikov neodpovedal na moje otázky, aj keď boli akokoľvek kritické, pretože napriek tomu, že som bol kritický, tak som sa stále snažil byť férový a snažil som sa v rámci mojej práce robiť všetko preto, aby tá podstata pri spracovávaní a editovaní toho materiálu bola naozaj zachovaná. A snažil som sa čo najviac navnímať politikov z jednej strany názorového spektra, aj druhej strany názorového spektra a tie ich podstatné myšlienky, či už nejakých vyjadrení alebo niektorých tém, aby tam odzneli a aby ten konflikt som nevytváral ja ako novinár, ale ten konflikt, ktorý je prirodzený z toho politického súboja, aby bol medzi, povedzme, koalíciou a opozíciou alebo jedným a druhým názorovým táborom. Pretože z môjho pohľadu objektívny novinár nemá čo zasahovať svojimi názormi do tohto konfliktu medzi jednou a druhou stranou. Uh-huh. Čiže len prevediete témou toho človeka. Na to sú samozrejme už potom možno nejaké iné formáty, kde ten novinár môže vyjadriť svoj názor, ale keď sa bavíme o spravodajstve ako takom, tak je to žáner, kde naozaj tá objektivita je, z môjho pohľadu, objektivita a vyváženosť musí byť proste tou
tým absolútnym základom toho spravodajstva. Tak teda sme pri tom, že jedna vec je konštruktívna kritika, ďalšia vec je vnášať do témy napríklad svoje vlastné postoje, názory. Kde je teda hranica medzi kritikou a zaujatosťou? Konštruktívna kritika, ja ju absolútne schvaľujem, pretože len konštruktívna kritika nás ako spoločnosť, politikov v akomkoľvek segmente života nás môže len a len posunúť dopredu. Len konštruktívna kritika a reflexia na tú konštruktívnu kritiku nás môže posunúť dopredu. Kde prichádza tá zaujatosť, tak to je presne tá otázka, ktorú si treba položiť, že čo je naozaj tá hranica tej konštruktívnej kritiky. Ale keď vy vidíte, že niekto pod možno nejakým krytím alebo pod zakrytím sa nezávislosti prepaluje tú konštruktívnu kritiku, dáva do toho spravodajstva, povedzme, svoj názor, svojím názorom ovplyvňuje to politické dianie, tak to je už podľa mňa ďaleko za hranicou toho, kedy tá konštruktívna kritika končí a kedy nastupuje možno nejaké ovplyvňovanie verejnej mienky pod zakrytím sa toho, že to robím nezávisle. Zaujatosť tu môže byť z jednej strany, z novinárskej strany a môže tu byť aj zaujatosť samozrejme politika voči novinárovi, takže všeobecne, keby sme to tak mali povedať, ako vnímate vôbec to, že niektorí politici sa rozhodli tvrdiť, že toto sú priateľské médiá a toto sú nepriateľské médiá? Celá tá situácia vrcholí, hovorím, je to zrkadlom spoločnosti, to, čo sa deje a samozrejme vychádza to a presahuje to do novinárskeho života a naopak takisto ten novinársky život a to novinárske ovplyvňovanie alebo zverejňovanie informácií spôsobom, akým sa zverejňujú informácia, do akej polohy sa to dostalo, tak to ovplyvňuje, je to proste na seba naviazané, jedno bez druhého nedokáže, tá spoločnosť nedokáže existovať bez tých médií a bez informácií, ktoré im dávajú, nech už sú to akékoľvek médiá, či už sú to tradičné médiá, alebo či už sú to sociálne médiá a podobne. Tak a na druhej strane aj tie médiá nevedia žiť bez tej spoločnosti a bez toho, čo sa v tej spoločnosti deje. Do akej miery sa to nejakým spôsobom ovplyvňuje? No, ten vplyv je tam veľmi veľký. Pretože mám taký pocit, že sa tu vytvoril taký dojem, že je pravda iba jedna. A že to je o tom celom, že tí novinári si veľakrát sa pomýlili s tým, že sú ako keby majiteľmi tej pravdy. Ale tá pravda nie je iba jedna. Tá pravda... Niektorí, áno, nemôžeme všetky hádzať do jedného vreca a potom, keď jedni nesúhlasia možno s nejakou väčšinou, tak sú potom hádzaní na druhú stranu a podobne. Ja už som niekoľkokrát to aj povedal, opieram sa o jeden výrok, ktorý povedal v minulosti Alexej Fulme, ktorý bol zakladateľom denníka SME, keď sa ho pri 30. výročí pýtali na to, že v čom sa zmenila doba za tých 30 rokov, odkedy existuje denník SME, tak on povedal jednu zaujímavú vec, že dnes novinári, na rozdiel od minulosti, že v minulosti o, povedzme, politike informovali a dnes tú politiku robia. A že v tom je veľký rozdiel a to im dával ako zázle. Parafrázoval som to, možno neúplne citoval. A v tom je podľa mňa v dnešnej dobe zakopaný pes, prečo sme sa dostali tam, kam sme sa dostali. Pretože pokiaľ novinár chce robiť politiku, tak asi by do tej politiky mali. To je aj môj príklad. Hej, že po rokoch som zistil, že chcem sa podieľať na riadení vecí verejných, na chode spoločnosti. Po tom, čo som videl, čo sa tu dialo posledného 3,5 roka za vlády Igora Matoviča, tak vo mne prevládol môj občiansky názor nad mojou profesionalitou a povedal som, že nebudem to robiť tak, aby som sa schovával za nezávislého novinára, ale že do tej politiky jednoducho pôjdem a keď sme sa dohodli s predsedom Petrom Pellegrinim, tak som bol veľmi rád, že som tú možnosť dostal a že dnes môžem aj takto otvorene hovoriť o tom, ako to jednoducho cítim a robiť preto,
a robiť na tom, aby som tie problémy, ktoré tú spoločnosť trápia, aby som ich pomohol nejakým spôsobom riešiť. Hej? Zatiaľ kým ako novinár som mohol na ne upozorňovať. Ja som začala tým, že priateľské a nepriateľské médiá pre niektorých politikov. Opäť ste to obrátili aj z druhej strany, že sú niektorí novinári, ktorí majú priateľské a nepriateľské politické strany. Čiže je to takto nejako vzájomné na Slovensku? Ja to takto bádam, že to takto je. Konec koncov vidíme, čo sa deje. Vidíme, že čo sa deje v televízii Markíza. Videli sme nejaké zmeny na politických postoch alebo postoch politických moderátorov v ďalších televíziách. Ja osobne si myslím, že dnes tým, že žijeme naozaj v slobodnej krajine, v slobodnej dobe, takže každý si môže robiť, čo chce. A rovnako tak vnímam, a obzvlášť možno, že z pohľadu novinára, ktorý pracoval aj v komerčnej televízii, tak teda iba v komerčnej televízii som pracoval v minulosti, ale že má možno práve preto na to pohľad iný. Samozrejme, keď niekto chce presadzovať tvrdo svoje názory a sú v rozpore, povedzme, s nejakým nastavením, podnikateľským nastavením alebo s nastavením ako takým celej redakcie a možno, že práve tam sa vymýka spod rúk tá objektivita alebo zachovávanie tej objektivity, že niektorí novinári si možno myslia, že zachovať objektivitu je nejaký zásah zo strany majiteľov, povedzme, médií, je zásah do slobody prejavu. Keď niekto chce, len vyžaduje to, aby bola zachovaná objektivita, že je to problém. Nie, dnes proste tí novinári nemajú problém urobiť si svoj vlastný YouTube kanál, urobiť si svoj nejaký profil na sociálnej sieti a verejne prezentovať takto svoje názory a verejne ponúkať ďalej toto svoje názorové spektrum, aj neobjektívne, lebo tým, že tieto sociálne médiá nie sú nejakým spôsobom regulované, tak samozrejme nech sa páči, môžu to robiť na sociálnych sieťach, ale pokiaľ je nejaká interná regulácia nastavená v záujme súkromných médií, tak ja v tom nevidím absolútne žiaden problém. Čiže môže ísť o zásah do názoru konkrétneho novinára, namiesto toho, že ide o zásah do objektivity? Viete, všetko to je z môjho pohľadu veľmi individuálne. A to spravodajstvo je naozaj veľmi individuálne. Samozrejme, pokiaľ editor alebo šéfredaktor vidí, že nie je dodržaná nejaká objektivita v rámci spravodajstva, tak do toho má absolútne právo proste zasiahnuť. A vie povedať tomu redaktorovi, aby som to možno skonkretizoval, že oslov ešte druhú stranu. Alebo pridaj tam ešte nejaký názor odborníka, ktorý sa k tomu vyjadrí. Hej? Čiže to z môjho pohľadu nie je zásah do spravodajstva, keď niekto od niekoho vyžaduje, aby tú reportáž kreoval tak, aby na konci toho dňa bola objektívna, aby bola objektívna správa z toho vyprodukovaná. Ako príklad môžem povedať, prípad, ktorý som riešil, išlo o nejaký konflikt, bola to reportáž, oslovil som jednu stranu, oslovil som druhú stranu. A teraz, ja som to spracoval a dal som čo najväčší priestor, lebo aj v mojom záujme bolo nestávať sa aj na jednu, či na jednu alebo na druhú stranu toho konfliktu. Tak som to nechal vlastne na tých ľuďoch, proste na tej jednej a na tej druhej strane. Oni sa tam vyhádali, nie úplne akože naživo medzi sebou, ale jedna strana si povedala svoj názor, druhá strana svoj názor. Ono sa to odvysielalo a večer po odvysielaní tej reportáže som mal spätnú väzbu z jednej strany. Ako výborne som to urobil. O chvíľu na to mi volá druhá strana, alebo ma kontaktovala druhá strana, ako výborne som to urobil. Čiže obidve strany boli spokojné vlastne, ale pritom medzi nimi ten konflikt prebehol a môj jediný záujem bol upozorniť na problém, ktorý týmto konfliktom vznikol. Čiže ja si myslím, že mne sa vtedy podarila dobrá vec, že som upozornil na problém, ale zároveň som zachoval objektivitu pre jednu a druhú stranu toho sporu. A ja si myslím, že toto je v dnešnej dobe jedna zo zásadných vecí, ktorá chýba v tejto žurnalistike. Pretože začali sme sa profilovať ako modrý alebo červený, ale pritom sa tvárime, že sme nezávislí. A to je podľa mňa taká najväčšia chyba, lebo nie je problém. Každé názorové spektrum má svojho diváka alebo svojho sledovateľa alebo čitateľa. Samozrejme, keď je niekto, ja neviem, orientovaný na modro,
tak proste vyhľadáva obsah, ktorý mu prinášajú tieto modré médiá, povedzme. Hej. Keď má niekto záujem o červenú farbu, tak proste niekto nevyhľadáva to modré, ale vyhľadáva skôr to červené. Potom sú ešte možno nejaké prieniky, ale zásada je taká. A ja sa preto pýtam, je to v poriadku, nech to každý si takto robí, lebo samozrejme na konci dňa za komerčnými médiami je absolútna priorita predaj reklamy alebo zisk z predaja reklamy. Hej. Nerobia to tí ľudia preto, aby tie médiá vlastne len preto, aby informovali, lebo samozrejme na konci dňa je vytváranie toho zisku v podnikateľskom prostredí. Ale je to všetko v poriadku. Ale ja neviem, prečo sa máme skrývať za nezávislosť, pokiaľ naozaj nezávislí nie sme. A bádať to. A ja by som bol veľmi rád, keby, a aj budem na tom pracovať, že si nechám vytvoriť analýzu jednotlivých, možno takých tých najčítanejších, najsledovanejších obsahov, ktoré sú, alebo portálov, ktoré sú. A mňa veľmi budú zaujímať tie čísla, že do akej miery je tá afinita alebo tá produkcia toho spravodajského obsahu nezávislá naozaj, do akej miery je pozitívna, do akej miery je negatívna. Ako sa má zachovať novinár, ktorému neodpovie politik, ktorý chce urobiť možno vyváženú reportáž, nachádza sa v médiu, ktoré je v úvodzovkách nepriateľské. Čo má spraviť, aby zachoval objektivitu celej informácie? To je tiež z môjho pohľadu ako celkom náročné. Logicky rozumiem tomu, že pre novinára sa to môže stať až frustrujúce, keď niektorý politik si povie, že nebude reagovať. Ja z tých politikov nie som. Ja pristupujem aj ku každej kritickej otázke so svojím pohľadom, ako na ňo mám. A na tú otázku, aj na celú tú problematiku snažím sa vychádzať čo najviac v ústretí všetkým novinárom. Na druhej strane to, keď politici neodpovedajú novinárom, je možno len výsledkom toho, čo už sme tu hovorili, možno nejakej systematickej práce na tom, že len proste hľadať to zlé a hľadať to nedobré. Viete, nikto tu nechce od novinárov to, aby oni chválili vládnu garnitúru, aby chválili vládne strany. To si treba absolútne uvedomiť. Tu nikto nechce novinárom zatvárať ústa, že nemôžu sa teraz kriticky pýtať. Tu celý problém, kde je, aby naozaj tí novinári korektne informovali o viacerých témach. A to by sme si mohli rozobrať tému po téme, lebo rozprávame len veľmi všeobecne. Ale keby sme išli do hĺbky, ja vám poviem príklad. Kauza Vietnamec. Bol som od začiatku pri tom, pretože som to pokrýval ako spravodajca. Denník N navodil situáciu, že ako keby ten Vietnamec bol unesený na Slovensku a ako keby ho pomaly uniesol rovno minister vnútra Robert Kaliňák. Začali sa proste vytvárať okrem nejakých krokov, ktoré vychádzali zo samotného vyšetrovania, sa začala vytvárať mediálna bublina alebo mediálny obraz, že proste o tom vedel, že pomaly pilotoval to lietadlo, ktoré malo odniesť toho Vietnamca do Moskvy. Potom, ale keď si vypočujete argumenty, a nie od ministra ako takého, ako od politika, ale keď si zisťujete ako novinár zo svojich zdrojov a snažíte si klásť nejaké logické otázky, z čoho to vychádza, prečo to vychádza, ako to vychádza, tak na konci dňa zistíte, že celá táto kauza, alebo pseudokauza, sa stala rok predtým, ako vlastne to celé u nás vybublalo, alebo nejaký čas dávno predtým. Prvý fakt, ktorý bol vo veľkej miere zamlčiavaný a vyzeralo to, ako keby sa tá kauza diala v reálnom čase. Druhý fakt bol, že tento únos sa nestal na Slovensku, ale stal sa v Nemecku. Tiež, samozrejme, tá informácia odznela, ale do veľkej miery bola ako keby dávaná bokom, pretože na tú podstatu sa dávalo niečo iné. Do ďalšej miery, čo ja hovorím, o zlyhaní tajných služieb, ktoré si neodovzdali informáciu, že k takémuto niečomu došlo. Zase zamlčané, ale zase smerované k tomu, že môže za to Slovenská republika, alebo že ministerstvo vnútra, minister vnútra. Ďalšie veci, ktoré z toho vyplývali. Ako sa ten človek mal dostať na palubu, že tu bolo niečo proste vykonštruované, že bola nejaká dodávka, ktorá sa mala zaradiť do nejakej kolónie a odtiaľ mali odniesť niekoho opitého, zdrogovaného do toho lietadla. Keď sa potom rozprávate so zdrojmi, ktoré ste mali na
letke ministerstva vnútra zrazu zistíte od ľudí, ktorí boli na palube toho lietadla, že nikto zdrogovaný, sfetovaný, nejaký to nebol. Že na konci dňa zistíte, že najprv bolo prezentované, že tam bol vtedajší hlavný ochrankár ministra vnútra. Vôbec to nebola pravda. Proste zrazu vy zistíte, že to, čo je písané a to príjmané tými ostatnými novinármi, ktorí veľakrát nehľadajú tú pravdu, ale si tú pravdu vytvoria po prečítaní povedzme nejakého článku a nedokážu mať možno, že iný obraz o nejakej konkrétnej situácii. Toto bol napríklad veľmi konkrétny prípad, ktorému ja som sa venoval a môj záver celého tohto prípadu, bez toho, že nie som žiaden vyšetrovateľ, ale z tých zdrojov, ktoré ja som mal, z ktorého som si vytvoril svoj názor, bol taký, že áno, lietadlom slovenským vládnym špeciálom bolo do Moskvy odvezených niekoľko zrejme agentov, ktorí sa podielali na únose toho Vietnamca, ale presvedčený som o tom, že ten konkrétny človek, ten unesený Vietnamec na palube tohto lietadla nebol. Som o tom absolútne presvedčený. A aby som sa vrátil späť, tak nakoniec, keď prídete k tomu úplnému prapočiatku, prečo sa to stalo, tak v tom čase, keď tá kauza vybublala, to hovorím, že bol rok potom, ako sa reálne tento prípad stal, došlo k tomu, že začali sa diať veľmi prudké zmeny na úrade na ochranu ústavných činiteľov. Prišiel tam nový riaditeľ, ktorý vyžadoval od ochrankárov, aby boli fyzicky zdatní, aby boli jazykovo zdatní, aby boli reprezentatívni. Začal to vyžadovať pomerne svojským spôsobom, teda takým tvrdým, ale ako sa na útvar ozbrojenej zložky polície naozaj patrí. A zrazu to, čo som teraz opísal, vybublalo ako nejaká kauza, ktorá mala zintrigovať vlastne tohto riaditeľa. A preto to hovorím, lebo sa toto, čo sa stalo, aj celá tá kauza Vietnamec, aj to všetko, čo potom nasledovalo neskôr, vlastne vyvrcholilo pri tom, že bol spáchaný atentát na premiéra Fica. A preto dnes niektorí ľudia hovoria o tom, že ochranka alebo nejaké zložky mali zlyhať. Ale to je výsledkom toho, že dlhé roky sa tu proste na úrade pre ochranu ústavných činiteľov nič nerobilo. A jediné, čo bolo, tak bola kauza Vietnamec. Čiže aby som to zaradil do takéhoto nejakého kontextu. No a aby sme sa dostali k tej podstate, čiže preto hovorím, že aj tí novinári dnes by mali viac pátrať, by mali viac hľadať. Ja ich nechcem poučať, to je každého osobná vec. Ale ja viem, ako vyzerali niekedy porady, na ktorých som aj ja bol, že namiesto toho, aby novinári prichádzali s vlastnými zisteniami, s vlastnými pohľadmi na veci, tak prišli a prichádzajú, a to sa deje dodnes, s tým, že kopírujú niektoré denníky, kopírujú niektoré webové portály a chcú sa na nich podobať. A ja hovorím o absolútnom úpadku spravodajstva na Slovensku, pretože toto je podľa mňa veľký problém. A v tej kauze Vietnamec, aké boli zdroje potom novinárov, keď hovoríte, že prinášali informácie, ktoré neboli veľmi pravdivé? To je presne to, o čom som hovoril, že na jednej strane tu bol niekto vo ochranke, ktorý chcel riešiť problém, ktorý tam vznikal a ktorý tam bol. A potom bola druhá strana, ktorá to odmietala, takéto riešenie tej situácie, že proste tá dekadencia tej ochranky ako takej. No a samozrejme tie informácie o tom, čo sa stalo, vychádzalo z tej strany, ktorá sa nechcela tomu prispôsobiť. A ja, keby som nepatral po týchto veciach a nepýtal, nezisťoval sa a neobjektivizoval si tie informácie aj od druhých ľudí, tak by to dopadlo presne rovnako, že by som robil vlastne videoreportáž, povedzme, denníka N, hej, k tejto kauze. Ale tým, že som si zisťoval nejaké veci, ďalšie informácie k tomu, lebo mi to proste nejakým spôsobom nesedelo a nezapadalo do nejakého možno nastavenia toho, ako to v tom štáte funguje, tak preto ma to zaujímalo. Preto som si kladol ďalšie otázky, že ako sa to mohlo stať a prečo a ako. A keď si kladete ďalšie takéto otázky a máte ľudí, ktorí vám vedia z tohto prostredia a nie sú nejakým spôsobom zainteresovaní do celého problému, ale vedia vám dávať nejakú ďalšiu väzbu k tomu a vám hovoria o tom, že a nie sú to ľudia, ktorí sú politicky angažovaní, ale ľudia, ktorí sa v tom prostredí naozaj vyznajú a dávajú vám tú spätnú väzbu na to a zrazu vy zisťujete, že tie informácie, ktoré sú niekde prezentované, sú úplne iné a úplne inak to vyzerá.
tak potom dokážete naozaj objektivizovať si celú tú situáciu a možno práve tam hľadať to riešenie na to, aby to spravodajstvo bolo vyvážené a objektívne, že poskytnete priestor aj tej druhej strane. Samozrejme, nebavíme sa teraz o nejakých dezinformáciách, ale bavíme sa o tom, že keď je tu proste nejaká jedna strana problému, tak je aj druhá strana problému. Ten problém nie je iba z jednej strany, ale sú tam dve strany. A novinár by to mal presne takýmto spôsobom objektivizovať a vyvažovať, dávať priestor jednej a druhej strane. To, čo ste vy ale povedali, sú teda v mnohom vaše osobné zistenia v tejto kauze. Hovorili ste, že ste sám presvedčení o tom, že napríklad nebol na palube lietadla Vietnamec. Môže sa stať napríklad, že vám ešte možno chýbajú nejaké informácie, ktoré by vyvrátili predsa len toto vaše presvedčenie? Nehovorím, že takéto informácie nemôžu prísť. Samozrejme, prebehlo tu nejaké vyšetrovanie. Teraz nedávno sme sa dozvedeli o tom, že NAKA vzniesla obvinenie voči ešte teda na konci pôsobnosti Úradu špeciálnej prokuratúry voči dnešnému prezidentovi Vietnamu, čo je absolútne smiešné. Neviem si predstaviť, ako že by naša NAKA mala, ktorá prechádza tiež reorganizáciou, stíhať vietnamského prezidenta. A už do toho potom vstúpila politika. To už nebolo zase z môjho pohľadu po tom, čo sa tu dialo, toho 3,5 roka posledného, to nebolo objektívne vyšetrovanie, ale z môjho pohľadu sa naozaj to vyšetrovanie viedlo politicky, presne s týmto zámerom, aby na konci dňa tu mohli povedať, bez toho, že by mali možno tieto informácie. Tak ako to aj teraz hovoril na tlačovej konferencii minister obrany Kaliňák, ktorého sa to priamo tá kauza dotýka, tak, a to hovorím bez ohľadu na to, že je to náš koaličný partner, ale že naozaj mám strašne veľa informácií okolo toho a presne tam odzneli veci, ktoré sa popri tom vyšetrovaní neudiali. Neprebehli tam nejaké konkrétne výpovede, ktoré sa tam mali uskutočniť. Neodohralo sa tam ďalšie dokazovanie, ktoré vyplývalo aj z toho môjho zistenia, aj z tých mojich zistení. Len sa to uzavrelo tak, že jednoducho áno, ten podiel viny tam bol. A tu už potom je možno ďalšia nadväznosť, že nie je problém vyliať vedro špiny. Problém je potom sa od tej špiny umyť. Hej? Aj keď ten druhý človek a tá druhá strana, to už je naozaj ten extrém a takýchto extrémov máme strašne veľa. Len v záujme niekoho pošpiniť, aj keď tie informácie z druhej strany sú možno úplne iné a celý problém vlastne neexistuje, tak ale je veľmi ťažko sa potom očisťovať proste od nejakého mediálneho pošpinenia, lebo tí ľudia si samozrejme v dnešnej rýchlej dobe nečítajú, ale čítajú titulky, nečítajú texty, čítajú titulky a niekedy im stačí na to, aby si vytvárali svoj názor. Čiže preto je to veľmi z môjho pohľadu aj nebezpečné, že to takto funguje, ako to funguje. Tak sme si dali nejaký konkrétny príklad, ako podľa vás novinári v ostatnom období na Slovensku fungujú, ale predsa len ešte by som sa vrátila k tomu, že ak niektorí politici nechcú odpovedať na novinárske otázky istých denníkov alebo televízií a my ako občania máme právo na informácie z akéhokoľvek zdroja, máme právo sa rozhodnúť, odkiaľ tie informácie dostávame, potom môže sa stať, že príde predsa len neobjektívna informácia, nekompletná, keď neodpovedajú politici na tieto otázky? Dnes to nie je až taký problém, pretože pokiaľ sú nejaké veci, ktoré sa riešia vo verejnom priestore v rámci informovania, tak každé jedno ministerstvo, každý jeden politik má nejaký svoj tlačový tím alebo ľudí, ktorí pracujú na týchto informáciách, zverejňujú sa na sociálnych sieťach a tak ďalej. Čiže možnosť čerpať a objektivizovať, je to zase naozaj len o tých novinárov, aby keď jednoducho im ten politik neodpovedal, tak aby si tú informáciu objektivizovali možno z relevantného, ale iného zdroja. Možno z vyjadrenia pre iné médium, pre ktoré sa už vyjadril na túto tému ten politik. Ja osobne nie som presvedčený o tom, že by sa politici nemali vyjadrovať. Som presvedčený o tom, že novinári sú tu na to, aby kládli otázky a politici sú tu na to, aby tým novinárom odpovedali. Potom to ale naozaj, tak ako už som hovoril, a veľa som o tom hovoril teraz, dochádza k tým animozitám, že tam už to nie je o tom, že niekto hľadá niečo objektívne, ale už je to o tých osobných sporoch a o tom prerastení toho osobného pocitu do toho pracovného, do tej práce. A to je potom veľmi kontraproduktívne, ale aj na jednu, aj na druhú stranu. Čiže aj pre toho politika, keď neodpovedá, a
ale na druhú stranu aj pre to médium, pretože už sa tam zvádza potom nejaký osobný boj a to je podľa mňa veľmi na škodu. A obzvlášť tejto dobe, keď sa bavíme o tom, že ideme zmierovať nejak spoločnosť, kvitujem to, že aj vládni predstavitelia začali odpovedať aj na otázky, aj na nepríjemné otázky médií, ktoré považujú možno do nejakej miery za protivládne. Ja to takto nejakým spôsobom nediferencujem alebo nerozdeľujem zatiaľ, ale možno sa k tomu tiež dopracujem do nejakej osobnej animozity, ale to by som veľmi nerad, pretože naozaj ja zastávam tú filozofiu a presadzujem to, že na jednej strane áno, novinári sa majú pýtať, sú tu presne na to, na druhej strane politici majú odpovedať, ale nesmie v tom byť nič osobné, musí to byť naozaj veci, ktoré sa naozaj týkajú pracovných záležitostí a podobne. Existuje vzájomný rešpekt a úcta medzi politikmi a novinármi v niektorých konkrétnych prípadoch? Že keď už teda hovoríme o tom, že jedna strana nerešpektuje druhú a naopak, že či predsa len sa stretávate s tým, že všetko je korektné, všetko funguje tak, ako má? No nie, to si nedávajme rúžové okuliare, že akože korektné to tu vôbec nie je v tomto mediálnom priestore. A to je škoda, lebo ja si myslím, že áno, mali by tam byť tie vzťahy presne po nejakú hranicu korektnosti, že na jednej strane smerom od novinárov k politikom, na druhej strane od politikov k novinárom a tak ako aj ja si novinárov vážim, pretože som 20 rokov novinárom bol a je to veľmi ťažká robota. Na druhej strane dnes sa aj, môžem povedať, učím politike a ako vlastne fungovať ako politik, ako politik a bývalý novinár. Áno, v okolí aj širšom zachytávam rôzne invektívy voči novinárom a podobne. Ja sa s tým nestotožňujem, lebo každý si robí svoju prácu, tak ako si politici robia svoju prácu, tak aj novinári si robia svoju prácu. Ale hovorím, musia tam byť tie hranice korektnosti a keď budú dodržiavané z jednej strany, teda novinárskej, tak ja si myslím, že budú dodržiavané aj z tej politickej. A naopak, pokiaľ budú dodržiavané zo strany politickej, budú aj zo strany novinárskej. Takže malo by tam byť naozaj a to, o čom sa tu volá, alebo po čom sa volá po tom zmierení, tak to je presne to, že každý by mal urobiť nejakú sebareflexiu smerom dovnútra a trošku možno niekde zatiahnuť ručnú brzdu a niekde možno pridať a potom by to možno šlo, aby sme sa dostali do umiernenia tej spoločnosti. Uh-huh. Výzvy od politikov smerom k novinárskej obci prišli práve po atentáte na Roberta Fica. Asi tak, aby si novinári vstúpili do svedomia, ale zrejme to teda nie je len na novinároch, aby si vstupovali do svedomia by si mali vstúpiť asi aj politici. Je to tak? Možno ešte inak by som to povedal, že viete, aj tých 150 poslancov, aj tá vláda, ktorá vyšla z tých 150 poslancov z tých demokratických volieb, je zrkadlom spoločnosti. Proste, ale rovnako aj tie médiá, to sú tiež zrkadlom spoločnosti. A to, čo sa deje, to, čo sa stalo, aj ten atentát, je len výsledkom toho, čo sa deje v tej spoločnosti. A môže mať jedna strana, aj druhá strana názor na to, svoj názor, že prečo sa to stalo a prečo k tomu došlo, prečo došlo k takémuto vyvrcholeniu. A to je práve to, o čom hovorím, že nie len politici a nie len novinári, ale každý v tejto spoločnosti by si mal vstúpiť istým spôsobom do svedomia, že a možno to začne od trubenia na križovatke v premávke, hej. Ale že proste stále sa niekam ponáhľame, sme strašne rýchli, sme strašne nervózni, máme toho veľa a proste nabaluje sa to, potom do toho vstupuje presne tá politika, potom do toho, alebo teda voľby, do toho vstupí politika, do toho vstupí tá absolútna vyhrotenosť názorová a nerešpektovanie hlavne tých druhých názorov. A to je podľa mňa ten problém, že to je podľa mňa to, kde si musíme vstúpiť do svedomia. Áno, aj my, možno politici, že možno naozaj niektoré názory aj z toho opačného spektra sa snažiť rešpektovať, ale aj to opačné spektrum musí urobiť rovnakú sebareflexiu, aby rovnako si takto vstupovali do svedomia. Aj novinári rovnako, ktorí a smerom k politikom a politici smerom k novinárom. Čiže
nedá sa to urobiť určite za 2 dní a ja dúfam, že tu nepotrebujeme nejaké ďalšie nešťastie na to, aby sme si to naozaj uvedomili, že toto bol naozaj vrchol. To, čo sa stalo, to sa proste nikdy nemalo stať, ale bohužiaľ spoločnosť k tomu nejakým spôsobom dospela. Takže hovorím, nie je to len o tom, že kto si vstúpi do svedomia, ale že malo by to výjsť naozaj z tej spoločnosti, lebo z tej spoločnosti vychádza to všetko ostatné. Znie to ideálne, Áno. ale ak sa na to pozrieme z pohľadu reality, sme toho na Slovensku schopní podľa vás? Sme v leveli, keď dokážeme pochopiť, prečo sa to stalo a nastaviť si to zrkadlo a vzájomne sa rešpektovať? Ono je to o autoritách veľakrát, o tom, ako budú autority k tomu pristupovať. Aby tu nebola nejaká devalvácia proste autorit, ktorá začala a do absolútneho extrému sa dostala príchodom Igora Matoviča do politiky, kedy sme si prestali vážiť, a to teraz sa nebavíme o osobách, ale bavíme sa o inštitúciách, ako je Národná rada, ako je vláda, ako je prezident, a že došlo vlastne takouto verejnou prezentáciou k tomu, že jednoducho ľudia ako keby prestali si vážiť, že takéto inštitúcie máme. A to hovorím, ešte raz zdôrazňujem, nehovorím o osobách, ale hovorím o inštitúciách, ktoré patria k demokratickej spoločnosti a ktoré sú základným pilierom tejto demokratickej spoločnosti. To znamená, že my sa musíme vrátiť zase naspäť pre to obdobie a musíme začať budovať a pracovať na tom, aj na dôveryhodnosti, aj na ďalších veciach, ktoré toto všetko ovplyvňujú. A samozrejme, je to veľmi dôležitou úlohou aj pre vládnych predstaviteľov, pre nás poslancov, pre budúceho prezidenta, ale zároveň aj pre politických predstaviteľov, povedzme z druhej strany, aby to prestali, keď sa to začne nejakým spôsobom vytvárať, aby to prestali znehodnocovať tú prácu. Aby naopak práve, že podporili, ja nehovorím, že teraz nemajú byť kritickí, ale konštruktívne kritickí a vecne kritickí. A nielen kritickí v záujme svojho politického boja, ale len preto, aby som si mohol zavesiť nejaké video na Facebook a povedať, síce poviem nepravdu, ale dobre to znie. Hej? Takže ono by to malo takto nejako z môjho pohľadu filozoficky asi byť. Ale či to dokážeme, neviem, to sa uvidí potom, do akej miery sme silní ako spoločnosť, ako národ, ako krajina. Takže ťažko mi to je v tejto chvíli naozaj odhadnúť. Na to nadviažem, spomenuli ste sociálne siete, na ktoré si teda politickí lídri hádžu svoje videá, celkovo ľudia tam môžu dať v podstate čokoľvek. Máme tu regulované médiá, nad ktorými je teda Rada pre mediálne služby, ale na sociálnych sieťach to veľmi regulované nie je. Aká je podľa vás cesta v tomto, aby sa nešírili hoaxy, dezinformácie, aby si každý nehovoril, čo chce? No, čisto pragmaticky, Peter Pellegrini to už dávnejšie povedal, že keď v reálnom svete platia nejaké zákony a platia nejaké pravidlá, tak prečo tieto pravidlá potom neplatia vo virtuálnom svete? To znamená, že tá regulácia aj tých sociálnych médií tu musí prísť. Tu si ale musíme položiť otázku, či my ako Slovensko sme schopní ovplyvniť takého giganta, ako je povedzme Meta, alebo sieť X, alebo TikTok, alebo podobných veľkých hráčov. A preto som presvedčený o tom, že práve aj teraz eurovoľby sú veľmi dôležité aj preto, aby sme tam mali naozaj dobrých zástupcov, ktorí by vedeli aj, a práve v tejto dobe a v tých problémoch, ktoré vyplynuli práve z tohto nášho Slovenska, tlačiť na väčšiu reguláciu práve takýchto gigantov, pretože Európsky parlament a Brusel má ďaleko väčšie možnosti a ďaleko väčšie nástroje, ako to globálne ovplyvniť, pretože my ako malí hráči, s vami sa v podstate nikto nebude baviť v tom Facebooku, keď mu tam zaklopete na dvere, tak je to veľakrát veľmi obťažné. A začnú sa vám venovať až potom, keď sa naozaj stane nejaký problém, ale predchádzať tomu proste my sme pre nich ako trh, ako krajina nezaujímaví, čiže oni sa preto venujú oveľa väčším
A preto si myslím, že platforma ako Európska únia má veľkú silu na to, aby to dokázala ovplyvniť. A keď sa tu dnes bavíme o tom, že náš koaličný partner prichádza s návrhom na reguláciu diskusí v tom, že každý sa bude musieť prihlásiť občianskym preukazom a podobne. Veľa, okrem toho redakcií, to už dnes takto má, hej, že musí byť niekto registrovaný a inak sa tam pod tými článkami, povedzme, diskutovať nedá. Ale toto napríklad nie je v priestore Facebooku, nie je v priestore Instagramu a podobne. Vieme o tom, že koniec koncov na tom je založený biznis, že sú trolie farmy, niekto vyrába trolie farmy, ktoré potom vyrábajú presne to, aby dokázali pretlačať to druhé názorové spektrum. A podľa mňa jedným konkrétnym nástrojom, ktorý by sa na to dal využiť, a to je práve zo strany tlaku Európskej únie, aby bol každý, kto chce pôsobiť na sociálnych médiách a verejne sa vyjadrovať, aby bol dohľadateľný. Nehovorím, že jeho meno musí byť hneď verejné a musí vystúpať rovno pod svojím menom, keď chce vystupovať anonymne, ale pri tom registrovaní sa pod ten svoj nick tá inštitúcia by mala vedieť presne, o koho ide. S občianskym preukazom, s rodným číslom. Koniec koncov, ono to do istej miery aj funguje, ale len vtedy, keď je profil verifikovaný. A vtedy sa tam... A takáto verifikácia v dnešnej dobe by mala byť z môjho pohľadu pre každého užívateľa. Hej? A potom sa vieme baviť o nejakej regulácii, že keď niekto začne prejavovať nejaké svoje názory, ktoré sú v rozpore s pravidlami, tak sa ten človek dá ľahšie identifikovať napríklad. Hej, čiže to je možno jeden zo spôsobov riešení. No a to by sa muselo dodatočne nejako prečistiť, keďže existuje množstvo fiktívnych účtov. To asi vôbec nie je nejako technicky, že nemožné, že asi by to možné bolo a ja osobne viem aj pri iných aplikáciách, ktoré fungujú a nie sú to zrovna komunikačné aplikácie, kde takáto verifikácia s občianským, s vodičským preukazom, s vlastnou tvárou je a potom sa dajú krásne využívať tie služby, takže ono technicky to samozrejme dnes možné urobiť je, len musí byť na to snaha a musí byť snaha jednak nás ako spoločnosti, aby sme to delegovali k našim zástupcom, ktorí sú povedzme na pôde Európskeho parlamentu a potom je to vecou toho vyjednávania s tými gigantmi a hovorím ako Európska únia, ako silný hráč, na to by takéto páky mala. Čiže tam by som videl cestu možno v rámci zásahu alebo v rámci regulácie, pozitívnej regulácie negatívnych vplyvov na sociálnych sieťach možno týmto smerom. Môže byť regulácia podľa nejakých kľúčových nenávistných slov napríklad? Napríklad, akože to už sa aj dnes deje, že sú možno nejaké kľúčové slová, každý si to vie nastaviť, že aké kľúčové, že mu to bude miznúť z tej diskusie a tak ďalej. Tu už je potom na možno mediálnej alebo takejto sociálnej gramotnosti na tých sociálnych sieťach, ako si to každý vie nastaviť a čo. Ale to je beh na dlhú trasu. Toto sa dá robiť, ale to je vec, že kým vy vzdeláte ľudí v tejto oblasti, tak prejde 30, 40, 50 rokov, ale my máme problém teraz, my ho potrebujeme vyriešiť teraz. Čiže preto hovorím, že ja takú nádej vkladám práve do tých eurovolieb, že tam budeme mať naozaj dobrých zástupcov, ktorí budú presadzovať aj práve možno takúto reguláciu tých sociálnych sietí. Hovorím ešte raz pozitívnu reguláciu sociálnych sietí. Aj napriek tomu, že tvrdíte hovoríte o pozitívnej regulácii, tak množstvo ľudí bude mať zrejme pocit, že je to zásah do ich slobody prejavu. Nemilme si demokraciu s anarchiou. To by som na to možno povedal, pretože mám taký pocit, že niekedy sa do tohto štádia dostávame a to názorové spektrum, keď jedno názorové spektrum pretláča svoj názor ako jediný pravdivý a to ostatné je zlo, tak to mi skôr pripadá na tú dobu pred rok 1989, že vtedy bola len jedna pravda. To znamená, že naozaj nič nie je čierno-biele, svet je farebný a my sa musíme medzi sebou začať rešpektovať a pokiaľ sa začneme rešpektovať, vtedy sa začnú riešiť tieto problémy. Pokiaľ naozaj s týmto nezačneme, tak to nevyriešime vôbec nič. Vrátim sa ešte k autoritám, tak to úplne na záver, politickým lídrom. Je asi dôležitý postoj Roberta Fica po tom, čo sa nejako zotaví. Ako veľmi je dôležitý jeho postoj celkovo k situácii, ktorú na Slovensku máme a to, či sa vráti vôbec do aktívnej politiky? To mne je veľmi ťažko odhadnúť, pretože nepoznám detaily jeho zdravotného stavu, jeho psychického stavu, keďže to, čo prežil, to nie je o to len, že je to premiér ktoréhokoľvek človeka, by to proste zasiahlo.
keby sa mu stal takýto úraz a ešte navyše motivovaný takým spôsobom, ako bol motivovaný, tak netrúfnem si to odhadnúť, ale áno, súhlasím s tým, že bude veľmi dôležité to, ako sa k celej situácii v spoločnosti postaví premiér Robert Fico. A ja verím tomu, že to nebude zradikalizovanie, ale naopak, že to bude pokračovanie v tom, čo, pokiaľ viem, bolo aj jeho želaním z nemocnice, aby sa tá spoločnosť upokojovala. Pretože to, ak by sme pokračovali ďalej v hrotení z jednej alebo z druhej strany, tak to môže mať naozaj pre Slovensko nedozierne následky. Budeme veriť, že sa to upokojí na Slovensku a že vzťah medzi novinármi a politikmi sa nejako zlepší a bude korektnejší. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ja ďakujem ešte raz za pozvanie a nechcel som končiť takto nejako pesimisticky, ale ja verím tomu, že my ako Slovensko, keď sme sa vedeli zomknúť vždy v ťažkých časoch, tak na konci dňa sa zomkneme aj teraz a ja verím tomu, že k tomu prispieje aj nový prezident Peter Pellegrini, ktorý bude 15. júna inaugurovaný a dávam veľkú nádej do toho, aby ako Slovensko sme sa zomkli ako krajina a aby Peter Pellegrini ukázal tie vlastnosti, ktoré naozaj má, že tak, ako to bolo povedzme po vražde novinára Jana Kuciaka, že dokázal svojím štýlom politiky upokojiť spoločnosť, tak teraz ako prezident, že opäť raz využije tieto svoje danosti, takže veľmi si to želám. A pozývame všetkých do eurovolieb, ktoré budú 8. júna, nech budete kohokoľvek voliť, samozrejme. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. Ďakujem, všetko dobré, pekný deň. Rozprávala som sa s bývalým novinárom, aktuálne poslancom Národnej rady Samuelom Migalom a teším sa na vás opäť na budúce v relácii Téma v televízii Spark.